Pri založení a vo vývoji komárna, ležiaceho pri sútoku Dunaja a Váhu, hrali významnú úlohu tunajšie brody a neskôr mosty. Prepravu cez Dunaj od ostrova po pravý breh zabezpečoval od roku 1741 kyvadlový most, potom od roku 1838 loďkový most. Stred tohto mosta sa však musel otvoriť na prechod prichádzajúcich lodí, takže cestujúci niekedy dlhé hodiny čakali, kým sa dostali na pravý breh. Namiesto tejto neistej prepravy občania mesta a z vojenského hľadiska i veliteľstvo pevnosti už v 70. rokoch 19. storočia iniciovali výstavbu stáleho železného mosta medzi Dunajským ostrovom a pravým brehom rieky. Po zdlhavých rokovaniach uhorský minister dopravy Gábor Baroš v marci 1891 poveril výstavbou tohto mosta firmu Gregersen a synovia. Projekty mesta vypracoval inžinier zo Šale János Feketeházy. Pri realizácii mosta spolupracovali aj strojárne maďarských štátnych železníc. Oceľový most so 4 otvormi, vážiaci 2225 tón a dlhý 414 metrov, bol rýchlo postavený a o polnoci na 1. septembra 1892 slávnostne odovzdaný do užívania. Nazvali ho Alžbetiným mostom podľa manželky cisára Františka Jozefa I. Stály cestný most cez Dunaj prispel k pripojeniu osady Újsúň na pravom brehu ku Komárnu v roku 1896 a zároveň i k rozvoju priemyslu a obchodu mesta. V roku 1898 bol oceľovým mostom nahradený aj drevený most spájajúci ľavý breh s ostrovom. Po rozpade Rakúsko-Uhorska polovica Alžbetinho mosta pripadla československej strane, druhá polovica maďarskej, takže údržbu mosta vykonávali obe strany spoločne. Koncom druhej svetovej vojny ustupujúce nemecké vojenské jednotky vyhodili most do povetria. Obnovený bol za pomoci pracovníkov komárňanskej lodenice a ženinných útvarov Červenej armády v období od augusta 1945 do januára 1946. Odvtedy bol viackrát zrenovovaný striedavo z financí maďarskej a československej strany. Po vzniku Slovenskej republiky pokračovala dobrá spolupráca oboch strán pri údržbe mosta, o čom svedčí aj rozsiahla renovácia mosta v roku 2006 s finančným prispením maďarskej a slovenskej strany. Cestujúci prechádzajúci cez Alžbetin most z južnej strany môžu pokračovať v ceste do Komárna po železobetónovom sklopnom moste postavenom v roku 1968, prechádzajúc popri nepoužívanej colnici a novopostavenom hoteli Peklo.